Poznáte určite všetci dobre známu vetu zlodej kričí chyťte zlodeja. Presne toto predvádza Smer, všetci korporátne jeho poslanci. Snažia sa odviesť pozornosť od brutálnej zlodejiny, aká na Slovensku nemá obdoby, tým, že sa pokúšajú zvaliť túto vinu na niekoho iného. A zalepiť oči samozrejme tým, ktorí sú poškodení nejakou kostičkou, ktorá spadne zo stola a na ktorú sa majú všetci v tejto krajine poskladať, okrem samozrejme sponzorov Smeru. Je to jednoducho tak. Korupcia, klientelizmus, sponzori vykradajúci štátny rozpočet a okradajúci bežných občanov, to je princíp, na ktorom Ficová vláda stojí a ktorá ho povýšila na systém vládnutia. Ja som to povedal už mnohokrát, už počas odvolávania Roberta Fica, zrejme to treba zopakovať, a jednoducho kvôli tomuto Smer vládne. Toto je cieľ, pre ktorý je pri vláde, aby mohol tento systém, na ktorom je postavený, realizovať. A keď to bol minister spravodlivosti, tak sa spýtam, prečo, a budem sa to pýtať vo svojom vystúpení, prečo neurobí vláda nič preto, aby zabránila odlivu peňazí do daňových rajov, do schránkových firiem? Prečo nepožiada súd o vydanie predbežného opatrenia, ktorý by zabránil po ukončení reštrukturalizácie, ktorá možno bude o 2 týždne, aby otiekli obrovské milióny preč a už nikdy sa nevrátili? Prečo vytvára len dymovú clonu, aby sa tento podvod storočia mohol dokonať? Vláda má v rukách nástroje, aby tomu zabránila. Nerobí tak, nekoná tak. Naopak koná tak, aby Smer, obchodná spoločnosť s pánom Širokým mohlo dokonať svoje kšefty. A to je obrovsky cynické a neľudské.